Pomenovaná bolesť. Nie zle pochopené. Nie odmietnuté. Nie zabudnuté. Bolesť. To bolo meno, ktoré mu dala jeho matka. A vždy, keď to bolo vyslovené, spomenul sa na jeho začiatok. Ale on sa ním odmietol stať. V 4. kapitole 1. knihy Kroník je skryté niečo nezvyčajné. Je to genealógia. Meno za menom. Generácia za generáciou. Pérez, Hezrón, Karmi, Hur, Šobal. Bez komentára. Bez emócií. A zrazu. Rytmus sa preruší. Jabez bol úctyhodnejší ako jeho bratia. V kapitole plnej mien dostane muž rozsudok. Prečo? Pretože niečo v jej živote prekonalo očakávania. Písmo nám hovorí, prečo ho volali Jábez. Jeho matka ho pomenovala Jábez, lebo povedala: porodila som ho v bolestiach. To je všetko, čo nám je dané. Žiadne vysvetlenie bolesti. Žiadne detaily okamihu. Iba význam. V hebrejčine znamená Jabez bolesť. Žiaľ. Trápenie. V starovekom Izraeli neboli mená ozdobou. Boli interpretačné. Rodičia pomenovávali svoje deti podľa okolností, nádejí alebo emocionálnych okamihov. Mená formujú očakávania. A očakávania formujú identitu. Zamyslite sa nad tým na chvíľu. Ak vaše meno znamená sila, ľudia očakávajú odolnosť. Ak tvoje meno znamená radosť, ľudia očakávajú jas. Ale ak tvoje meno znamená bolesť, čo od teba ľudia očakávajú? Niečo na tebe je, čo sa ti zdá ťažké. Nešťastný lomka A. Znepokojený lomka A. Postupom času sa nálepky internalizujú. Prestanete ich počuť ako zvuky. Začneš ich vnímať ako pravdu. A toto je to, čo robí túto skutočnosť výnimočnou. Jabez bol úctyhodnejší ako jeho bratia. Čestnejšie. Žiadne šťastie. Žiadny ďalší talent. Ctihodný lomka A. Čo znamená? Nedovolila očakávaniam formovať jej charakter. Pred modlitbou sa bránil stať sa tým, čím ho nazývali. Tam sa začína transformácia. Písmo nám nehovorí o jeho vnútornom dialógu. Ale každý človek dospeje do takéhoto okamihu. Príjmem to, čo sa o mne hovorí. Alebo sa tomu postavím čelom. Niektorí ľudia žijú s nálepkami celý svoj život. Neurobil to. A potom. Urobil niečo neočakávané. Nehádal sa so svojím menom. Nesnažil sa napraviť každého. Svoju identitu neobhajoval. Modlil sa. To je ten zlomový bod. Jeho modlitba je krátka. Ale je odvážna. A Jábez vézetýval Boha Izraela. Prerušovač reťaze. Lámač okov. Nie je to vzdialený Boh. Nie je to osud. Nie je to okolnosť. Boh zmluvy.
Boh, ktorý prepisuje budúcnosť. A toto povedal. O, keby si ma len naozaj požehnal. Nežehnaj mi len tak. Ale naozaj ma požehnaj. Naozaj. Rozhodne. Nech je to nepopierateľné. Pretože keď tvoje meno znamená bolesť, žiadosť o požehnanie sa cíti ako vzbúra. Ale aj tak sa pýta. A potom sa odváži povedať viac. Rozšíriť moje územie. Územie znamenalo dedičstvo. Hranice stanovené Bohom. Bolesť ľudí zmenšuje. Boja sa snívať vo veľkom. Expandéme. Stimul. Nedovoľ, aby môj začiatok obmedzoval moju budúcnosť. Bolesť znižuje videnie. Strach znižuje očakávania. Ale odmieta malosť. Nežiada o prežitie. Žiada o prosperitu. Takže, nech je tvoja ruka so mnou. Daj mi, aby som sa mohol tešiť z tvojej prítomnosti, tvojej moci, tvojej autority a tvojho vedenia na každom mieste, kde som a každý deň, ktorý žijem. Pretože sebavyvyšovanie bez Božej prítomnosti ničí charakter človeka. Vplyv bez intimity kazí. Blahobyt bláznov ich zahubí. A bez Božej moci a ochrany sa prosperita môže nakoniec zmeniť na korisť. Ak mi dáš zvýšenie platu, kráčaj so mnou. Posilni ma. Veď ma a ochraňuj ma. Ak ma požehnáš, drž ma. Ak mi rozšíriš život, ukotvi moje srdce v tebe. A potom najodhaľujúcejšia veta zo všetkých jej modlitebných prosieb. A zbav ma od zlého, aby nespôsoboval bolesť. Ukonči všetku bolesť, ktorú som v minulosti komukoľvek spôsobil. Pane, prosím, nahraď odteraz bolesť radosťou vo všetkých okolo mňa. Tak to je. Ten, koho volá bolesť, odmieta sa stať bolesťou. Nebude to vysielať. Nebude v iných reprodukovať to, čo mu bolo vnútené, čo ho negatívne poznačilo. Nedovolí, aby sa bolesť a smútok stali jeho odkazom. To je ten moment, kedy sa všetko zmení. Písmo pokojne hovorí. A Boh mu dal, o čo prosil. Nebolo počuť žiadny rachot hromu. Nie je opísaná žiadna relácia. Len toto. Modlil sa. A nebo odpovedalo. Ale chápe niečo dôležité, keď sa modlí, nech je tvoja ruka so mnou. Nechce požehnanie bez prítomnosti. Ak ma povyšuješ, zostaň so mnou. Ak ma rozmnožuješ, veď ma a posilňuj. Toto je zrelosť. A písmo jednoducho hovorí, a Boh mu splnil, o čo prosil. Žiadny hrom. Žiadne divadlo. Len odpovede. Rodokmeň pokračuje. Ale nebo sa postaralo o to, aby sme si to všimli. Tvoje meno možno nie je Jabez. Ale možno sa o tebe niečo hovorilo.
Nie slávnostne, ale emocionálne. Vo frustrácii. V porovnaní. V predpovedi. A časom si začal žiť v rámci tohto očakávania. Ale tento príbeh ukazuje niečo ticho silné. Nie ste povinní naplniť negatívnu interpretáciu svojich začiatkov. Môžete to prerušiť. Môžete sa proti tomu modliť. Môžete smelo požiadať, naozaj ma požehnaj. Možno ste čakali na príležitosť stretnúť niekoho, kto je duchovne oveľa silnejší ako vy, aby sa za vás modlil. V skutku existujú vyššie nádoby, umiestnené a splnomocnené Bohom, ale táto príležitosť pre vás ešte neprišla. Alebo ste to možno skúsili, ale situácia zostáva rovnaká. Nastal čas, aby si urobil to, čo urobil Jabez. Buď sám s Bohom. Vylejte si pred ním svoje srdce. Predkladajte mu svoje žiadosti s pokorou a úprimnosťou. On je verný stvoriteľ. On to zabezpečí. Buďte si istí, že v časoch Jabeza bolo mnoho verných kňazov a prorokov. Nikto z nich sa však nezúčastnil tohto zázraku zmeny osudu, ktorý Boh dal Jabezovi. Boh to urobil tak, aby nám ukázal, že dokáže odpovedať na modlitby všetkých ľudí a aj odpovedá. Iba on chce, aby sme ho vézetívali s vierou, s pravdou a aby sme svojim problémom povedali: dosť bolo. Nazývali to bolesťou. História ho takmer pochovala v zozname mien. Ale obloha sa zastavila. Pretože muž sa odmietol stať tým, čím ho nazývali. A niekedy sa budúcnosť zmení až vtedy, keď prestanete reagovať na nesprávne meno. Prihláste sa na odber Bible Fight Express a získajte ďalšie silné biblické príbehy, lekcie posilňujúce vieru a inšpiráciu z Božieho slova. Zapnite si upozornenia, aby ste nezmeškali ďalšiu epizódu. Boh vám žehnaj.